6 titulov premiérových by malo posilniť našu repertoárovú základňu pre divákov, ktorí k nám pravidelne chodia, ale aj pre nových divákov. Ten prvý titul bude v podstate klasická komédia Williama Shakespearea v trošku v neklasickom strihu, takom cirkusovom, manéžovitom, kedy sa trošku takým akoby trpkým pohľadom pozrieme na mužsko-ženské vzťahy, práve na tú zostavu a vzťah manipulatívnosti, nielen medzi mužmi a ženami. A to, že nie vždy je to vtipné a zábavné, ale v našom živote aj určujúce, tak o tom by táto inscenácia mohla prevravieť. Ja sa teším, že práve v tej žánrovej rôznorodosti, ktorú ponúka samotný Shakespeare, hľadáme práve aj súčasné témy, ktorými dnes žijeme, práve vo vzťahu muž a žena. Potom budeme pokračovať titulom súčasného dramatika nemeckého Rolanda Schimmelpfenniga, titul Zlatý drak, ktorý je takým divadelným úletom z čínsko-vietnamsko-thajského fast foodu, kedy možno takou zábavnejšou kabaretnou formou premenlivosti hereckej hry budeme hovoriť o téme, ktorá je aj trošku vážnejšia, a to je téma prisťahovalcov, ktorí žijú v našej spoločnosti a o ktorých osudoch veľa toho nevieme, ale veľakrát sa môžu pripliesť do našich životov a zmeniť aj ten náš beh života. No a práve o tom všetkom hovorí Zlatý drak. Je tam veľmi veľa postav, ktorých bude hrať pätica hercov. Postavy sú aj živé, aj neživé, aj ľudské, aj zvieracie, čiže bude to naozaj taká veľká féria, ktorá by predovšetkým mala byť veľmi zábavná. Zlatý drak bude mať premiéru 7. novembra v štúdiu nášho divadla. Oproti nemu bude český režisér Jan Antonín Pitinský pripravovať veľkú dramatickú fresku podľa hry Gabriely Priceovej Gazdina roba. Je to príbeh nenaplnenej lásky mladého dievčaťa, ktorý musí bojovať s predpojatosťou dediny, spoločenskými rozdielami, majetkovým určením istých rodov. Témy, ktoré by sa na prvý pohľad zdali, že sú dnes prekonané, ale realita hovorí, že to tak nie je. Je to veľký dramatický príbeh s veľkými možnosťami hereckých výkonov, takže väčšia časť hereckého súboru sa v tejto inscenácii prejaví. No a pán režisér Pitinský, ktorý sám pochádza z Moravy a je znalcom moravského života a kultúry, sľubuje nielen silné herecké predstavenie, ale aj inscenáciu krásnych krojov, veľkej výpravy, moravských dvojspevov, živej, tanečnej i hudobnej zložky, takže mal by to byť naozaj taký veľký scénický obrázok jedného veľkého príbehu nenaplnenej lásky. Gazdina roba bude mať premiéru 5. decembra 2014 a ňou si chceme pripomenúť aj oficiálne 65. výročie založenia otvorenia nášho divadla Andreja Bagara. Ak hovoríme o veľkom príbehu, tak z svetovej dramatiky sme vybrali takýto príbeh, takže koncom februára na veľkej sále nášho divadla bude mať premiéru hra heroickej, romantickej komédie Edmonda Rostanda Cyrano z Bergeracu. Je to príbeh nielen o jednom nose, ale opäť príbeh o láske a o tom, čo všetko dokážu dvaja muži pre túto lásku podstúpiť a obetovať. Cyrano ako postava, ktorá reprezentuje možno ideál mužskej krásy ducha, toho, že muž si stojí za svojím slovom, rytierskosti, galantnosti, a oproti nemu Kristián, ktorý disponuje krásou, povedzme, tela. Ako dva princípy, ktoré vzájomne sa doplňajú, ale vzájomne aj súperia o krásnu Roxanu. Režisér Lukáš Brutovský sľubuje, že by to malo byť inscenácia opäť veľkej výpravy dobových kostýmov, aj rytierských šermov. Verím, že herci sa opäť stretnú s veršom, ktorý naozaj má svoju krásu a svoju melodickosť, takže v preklade Ľubomíra Feldeka zaznie táto hra, verím, naozaj aj v takej akoby divadelnej kráse, tak scénickej ako aj slovnej. Ďalšie dve premiéry budú zo súdka skôr komediálneho. Prinášame súčasnú komédiu austrálskej dramatičky Joanne Murray Smith s názvom Druh žena v réžii mladej divadelnej režisérky Adriany Točíkovej. Je to komédia, ktorá si pred niekoľkými rokmi vyslúžila označenie ako za najzaujímavejšiu komédiu roka v roku 2011 anglicky píšucom svete. A je to príbeh skúsenej autorky feministických diel, feministky, ktorá svojimi knihami radí mladým ženám, ako majú v dnešnom svete fungovať. Až jedna taká mladá hrdinka priam vtrhne do jej domu a začne ju ohrozovať revolverom. Viac neprezradím, ide o
takú trošku aj detektívnu komédiu, len to, že hra bude demaskovať a demytizovať postavenie žien ako matky, ako milenky, ako manželky. A je to trolinku aj taký akoby výstrel do vlastných radov, čo sa týka feminizmu. V hlavnej úlohe sa predstaví Eva Pavlíková a oproti nej bude kontrovať Jana Kovalčíková, Klaudia Kolembusová, Janko Grešo, Jakub Rybárik a Peter Oslík. No a poslednou premiérou bude autorská inscenácia mladého režiséra Jána Luterána, ktorý sa chce inšpirovať náučným dielom prírodovedného charakteru Charlesa Darwina o pohlavnom výbere. Ako samotný názov prezrádza, tak podľa istých kritérií sa dá vybrať ten ideálny partner, čo sa týka živočíchov, prvokov. No a sám Darwin hovorí, že je tak možno aj si vybrať partnera ľudského. Že to nie je také jednoduché, o tom táto inscenácia s nadhľadom, úsmevom, s vtipom a humorom chce pojednať. No a že so sexom to netreba vždy preháňať a že to netreba brať vážne, o tom bude aj táto inscenácia, ktorá dá návod nielen tým mladým, možno aj tým skôr narodeným, ktorí s takou skôr spomienkou budú spomínať na tie svoje časy, ako si teda vybrať toho ideálneho partnera. Jan Luterán si obsadil 6 hercov do tejto inscenácie, Juraja Ďuriša, Mariana Viskupa, Martina Šalachu, Martina Nahálku, Alenu Pajtinkovú a Žofiu Martišovú. Premiéra tejto komornej inscenácie je naplánovaná na polovicu mája v štúdiu nášho divadla.